Dnes vám ukážem malý byt vo veľkom dome. Môže to byť vaše prvé štartovacie bývanie alebo bezpečná dlhodobá investícia. Obe varianty sú možné, pretože tu v Novom Meste sa krásne žije. Byt sa nachádza na 5. poschodí bytového domu s dobrým parkovaním, kde v roku 2023 prebehla čiastočná rekonštrukcia. Pár minút pešo je nádherná príroda. Nobelová záhrada, množstvo parkov, kde môžete behať, jazdiť na bicykli alebo len tak sa poprechádzať. Zároveň je to relatívne blízko ku kopcom Malých Karpát, kde si môžete užívať prekrásne výhľady na Bratislavu, či zájsť za kultúrou do Novej Cvernovky. V obchodnom dome Vivo nájdete kompletnú ponuku obchodov a služieb. Náskok od vás je zastávka električky. Ak vás táto ponuka zaujala, tak mi prosím zavolajte alebo mi napíšte. A ja vám predom pošlem všetky potrebné informácie a ak budete chcieť, rád vám to aj ukážem. Majte sa krásne a nech sa vám darí.